To je trocha dlhšie ako sedlo tunel, Johnny Boy. Mhm. Chcel by si aj túto prespať? Určite. Nie. Tu je ten chladničiak, hej, takže bacha, do podlohy, tu sa trčí taký hrotok. To ma upozorní každá, kto ide za hlavu. Ja ti tu zračne vody. Táto železnica sa už nevyužíva, pravda? Ešte sa využíva. Áno. Tam ste videli ten vozík, tak iba s tým vozíkom. Aha. Nakedy tu chodila banská lokomotíva. Ale budú úseky, kde je koľaj úplne zozratá. Rokmi a trhavinami rôznymi, ktoré sa tu používajú. Mhm. Tu vás potom už zozorním, aby ste to videli. Tu sú prvé náznaky toho magnetu, tam vidíte, hej? Mhm. Lebo väčšinou to ide v čiernom, ale tu aj tu už akože... A v tejto bani sa teda ťaží iba magnezit. Bacha teraz nálepuje znížený profil, hej. Ťaží sa tu magnezit, ťažil sa tu dolomit a mastene. Je si tu vodovod osviežený. To ide riadne povrchová voda, len. Keď viacej točí, tak nám to tu tečie všetko pokonáme. Aha. Kam to odteka? Do najkrajšieho potoku na Slovensku, Rimava. To je trocha dlhšie ako sedlo tunel, Johnny Boy. Mhm. Chcel by si aj túto prespať? Určite. Nie. To vyzerajú ako nejaké novšie výstuhy. Ja práve, že by ste sa cudovali. Toto dávali ten 70. rokov. 70. rokov. To je maďarská výstuž, to takože. To tečie potôčik napravo? Hej, to je to ako banská stoka. Áno. Musí byť vždy akože nižšie, ako je úroveň koľajnice. Hej. Aby nebola zatopená koľaj vlastne, hej. Aha. To sa vždy pri razení banského diela sa vždy musela urobiť aj táto stoka kvôli potoku. Nesmielo to ísť nikde akože stojilo. Aj pri bagrovaní vlastne by vznikalo blato. Vždy sa to muselo vykopať a potom sa dávať takéto betónové podvaly. No, tu bol taký prvý prekop, lenže už ako zabudovaný, vidíte, tu to bol ako zával, to nám to všetko vypadalo. Mm-hmm. Takže malo by sa to akože ponaprávať. Dobre, pozor, tu je tiež zúžené tak na hlavu. Johnny, to bolo tebe. Ďakujem.
Koľko metrov má táto šachta? Zhruba 600. Mm-hmm. Ale pokračuje ďalej aj tu vodné nádrži, ďalších 600 metrov. A potom vlastne tam je to, tam je taká zberná, tam sú ukončené posledné prekopy. No. Mm-hmm. No, tu môžem mať nejakú steká voda. Hej, vlastne podľa tohto viete, že je to strašne vápená tá voda. Môžete sa to aj dotknúť, to je úplne tvrdé. Nie je to sliz, ale je to úplne tvrdé. Čiže nie sme v jaskyni, môžeme, hej. No. Hej. Tuto máte stalagmity, pospodu sú stalaktity, ale prepojené stalagmáty nemáme. Hej. To přijde. Pár tisíc ročí tomu ešte dáme, ne? Môžete sa pozrieť, tuto, na tejto strane sú také, kde zateká voda vlastne, hej, tak vidíte. Mm-hmm. Bojíte sa, keď kvapka jedna ide a možno nejaký každý 10 sekúnd. Hej, to strašne dlho trvá, ale toto vlastne takýto centimetr narastie možno nejaký 2 mesiace, alebo pol roka. Zaujímavé. Aj dole, aké sú pekné útvary z toho. A každý baník, pracujúci v tejto bani, má toto ako nástup na pracovisko, hej? Porovnajte si tamto stôl na druhej strane, aj tu je ešte taká až ihriška doslova, alebo dozadu, keď pozriete na koľaj. Toto je akože, mala by byť sedmičková koľaj, ale toto je už len taká trojková. Tu to troška tečie. No, tu vám vysvetlím aj ostatní, keď príde, aby počuli ostatní. Keď sa z kamerou dajte sa, aby pôjdete hore, tady pôjdete. No vidíte, čo tu teraz počúvať. Takže tuto hore sa nachádza taký geologický vrt. Hej, to, keď prejdete za tento poslednú banskú výstuž, tak sa otočíte a zvládate hore, tam to vidíte hore, to je o priemere 20 cm. Tuto podvýšie, aha. Tak je schovaný tamto, hej. A z tohto geologického vrtu vlastne steká voda, to ide vlastne všetko z povrchu ide. A baníci sú vymyselníci, takže dali takto plech, nádobu a napúšťajú si vodu na zapičie. Alebo na pičie v podstate, hej, na kávu, na čaj. Je to pitná voda, môžete sa pokrstiť, ale čo chcete ľudia. Nič sa vám nestane, je veľmi nádoba. Takže potom, keď prejdete za tento bielý hajsman, ak sa pozrite hore, tam sa nachádza ten geologický vrt. Hej, tam, to vám tu. Tým sa vlastne skúma, najprv sa skúma ložisko, aké je. Nadložie, podložie a ide sa ďalej. Dobre, to, že takáto koľaj bola tu predtým. Mm-hmm. Originál koľaj. No, tu nám končí naša prehliadka. Ďalej sa vzúskej vody. Vody veciam, ktoré vám nemôžem povedať. No a toto by chcel akože Roman urobiť ešte také ako v tomto prekope nejaké múzeum. Aha. Je vízia taká, že nejaké stroje by tu boli a môžete sa popodávať ešte sem až. A tuto sa vlastne pokračuje ďalej do, do baňák. Ako na pracovisko viac menej. Pracoviska sa ide pohodlne rebríkami. Tu sme zhruba asi nejakých 70 metrov pod povrchom zeme. Okay. A ide sa dole ďalších 50. Poďte bližšie trošku. Ako sa tu dostavte? Tak, tu naša exkurzia do podzemia končí a pôjdeme naspäť, pretože potiaľ toto máme zatiaľ len povolené. Tu sa baňa rozdvojuje, tu sa ide do nejakých starších častí, a tu vidíte tento kríž. Tak, to znamená v bani, že je to už nebezpečné, že to je nejakým spôsobom zavalené, môžete sa tam pozrieť, že tam už nie sú tie banské výstuže, takže tam ďalej nemôžeme ísť. Keby sme pokračovali touto chodbou ešte 300 metrov, vidíte, že to je dlhé. Tak by sme došli až na koniec chodby, kde začínajú rebríky, ktoré vedú o etáž nižšie a na tej etáži sa už vlastne ťaží. Tam sa ťaží mastenec, ťaží sa odstrelom, o tom vám povie Milan, ako to strieľajú, ukáže vám video, ako to vyberajú, aké to vystrieľajú. Čiže neviem, aj včera ste strieľali? Včera spobili strieľali, hovoril riaditeľ, že keď odstrelia taký dobrý VR, tak sa mu aj pohár vody zatrasie v kancelárii na stole, že to normálne tu v okolí cítiť.
Čiže oni navrtajú diery, naložia tam banskú trhavinu, teraz používate dravid, alebo kto, ako sa to volá? Dav. Ten drasilný amoniak priemyselný z Vlčavy je vyrábaný. A koľko tak naložíte? A potom je bratislavský alstrogel, ako plastická trhavina. A koľko tak naložíte do tej steny, keď taký veľký ostrel robíte? Keď je vejarovitý ostrel, tak je zhruba 200 kg. Ale to sú vrty dlhé 5-6 metrov a zhruba okolo 30 vývrtov je. A plus výpomocné vývrty, takže do tých 200 kg je zhruba. Lebo do 400 kg môžeme v podzemí akože robiť práce malého rozsahu. Uh-huh. To vám môžem povedať, akože ako strelmajster som ešte aktívny stále, takže... Ale 200 kg výbušniny je už celkom je to dosť? Akože, no, je to akože, má to strašnú silu, tá, má veľkú trieštivosť tá trhavina, takže je to nebezpečné. Musia sa dodržovať naozaj všetky bezpečnostné predpisy a chlapi tu robia. Máme tu už posledných 13 baníkov, takže ak budete mať záujem, treba sa prihlásiť v pondelok u inžiniera Mrnku. No a to znamená, že navrtáte, napcháte tam tých 200 kg výbušniny, pripojíte to na nejakú sieť rozvodov káblových. Elektrické odpaľovanie. Elektrické odpaľovanie. Vidíte ako ďaleko? Úplne von alebo ešte znútra? Tam sú stanovené sú limity, podľa, keď je dlhé banské dielo, keď je komorový ostrel alebo vejarovitý ostrel, to sú presné predpisy. Ako ďaleko máte byť, odpálite, idete domov, idete domov, v noci sa odvetrá a v tomto prípade, ak sa strieľalo piatok, tak v pondelok už prídu ráno na smenu baníci, ktorí si to vyťažia, Milan vám ukáže na videu ako. Hej. Máme tam vlastne dole vlastne autotunel, je to vlastne, keby bola celá prehľadka povolená, tak sa ide, ty si vlastne spáro, tak vieš. Takže vlastne, keby bolo pracovný deň, dneska je sobota, keby bol pracovný deň, tak tu máte oveľa silnejší prievan. Vy ste tu nevydržali, ja za to aj čapku nosil, lebo som náchylný na prievan na uši. Celoročne aj spodky nosím vlastne kvôli chladu. Za to odzrkadlilo zdravie za tie roky. Ale to som sa povedal, že cez pracovný týždeň vlastne je tu tak ventilátor, má priemer okolo 4 metre. On sa nachádza vonku na Hačalskej strane a on nasáva vzduch, hej. Čiže každá baňa musí mať dva vstupy a výstupy, hej. Musí byť ako prechod, aj v prípade úrazu, alebo v prípade vetrov. Závalu a prípade vetrania. Takže keby sme stále to chárali dole, tak prejdete zhruba 50 metrov, jedete na pracoviska, potom sa ide ďalších 50 metrov dole rebríkami a prejdete na hlavný prvý obzor a tým obzorom sa ide autotunelom potom vonka. Hej. Na konci diery vidíte svetlo. Na konci videli tunela, to hej, videu, na konci videa ste to videli. Toto mi podržať toho. No nech sa páči. Keď odpalíte 200 kg výbušniny na tieto výstuže, že to poruší. Vidíte, že to drží zatiaľ. Tak to drží, ale že náhodou. Je to ako, že tlaková vlna je najhoršia v okolí toho odstrelu, hej, do tých 100 metrov. To mi jasno, že povedať. Nie je to tam na pracovisku, kde ste. Tam keby ste videli, tak tam je to horšie oveľa. Takže tam výstuže nie sú. Tam je čisto len bielý magnet, uvidíte na videu, ako sa pracuje. Aj vo videu našom ste videli múzeu, tie biele steny na konci, tak to by bolo vlastne na pracovisku. Vlastne pri ťažbe magnezitu sa už výstuž vôbec nepoužíva. Len pri dobývaní mastenca, ale masten je momentálne zastavený, aj dolomity. Tie sa nachádzali dole na prvom vzore hlavne, ale momentálne je odbyt len na magnezity. Máme prepojenie s Jelčavou, vlastne my sme ako dcerská spoločnosť, oni sú vlastne šéfovia, takže... Vedia to namiešať alchymisti, takže vyšie, sme radi, že to vieme. Mine vám ukáže. Aby ste všetci videli aj detičky, ale to takto dám hore. Až tak by ste si mohli zasnúť svetla možno, možno bude lepšie vidieť. Aby ste sa aj nebáli, že aby ste nevedeli, aká je tma v bani. No môžeme? Ano. Takže tuto až vidíte všetci. Tuto je baník pri banskom osvetlení. A tak niektoré svetla môžete nájsť ako bokom, nesviete na mobil. Aby vidíte aj vzadu. No, takže tuto máte banský nakladač, hej, tuto je baník, ktorý má ochrannú prilbu, rukavice, on stojí na takej stupačke, stojí na boku na tom nakladači, hej, on tam ide vzduchovie privádzaný a vlastne on chodí do komory, má lyžicu, naberá si sám do korby a potom tá korba sa vyklopí, hej, a ide do komína. Tak vám to pustím teraz. Hej. No, tak je. Vidíte, ako háže. Čiže vyrazené banské dielo je vlastne o priemere 3 metre a tam je ten odstrel akože vpredu. To je nejaký nakladač, že? Ja áno. No. Mhm.
Aleksandra. Máte počas roboty nejaké masky na tvári? Bude tomu prachu? Má, respirátor má. Stačí to? Len to nevidel, nestačí. Nestačí. Lebo kúpujú také respirátory, sa idete v tom zadusiť.